Po prvotnom úspechu vám aj tento týždeň prinášame tipy na cvičenie s dvojnásobnou účastníčkou majstrovstiev sveta Ninou Ladvenicovou. Dnes si ukážeme trošku pokročilejší tréning, čiže budú tam nejaké technicky náročnejšie cviky a možno to bude celé trošku ťažšie. Na rozcvičku sú 3 kola po 3 cviky. Prvé kolo bude spočívať v 32 švihoch na švihadle alebo 61 švihov. Ďalej budeme pokračovať 40 sekundami plenku a posledný cvik bude 16 skladacích klikov. Druhé kolo bude spočívať v 42 švihoch alebo teda 81 švihoch s tým, že ten druhý a tretí cvik stále ostáva. V treťom kole zvýšime počet opakovaní na švihadle, druhý a tretí cvik zostáva rovnaký. Po rozcvičke nás čaká silové cvičenie, v ktorom sú 2 cviky. Prvým cvikom budú naše príťahy v predklone. Pôjdeme 12 opakovaní s tým, že budeme vlastne predklonení. Na gume budeme stať a budeme udržať v rukách a budeme vlastne gumu lakťami hore priťahovať k telu. Druhým cvikom budú tie tzv. Odchodzovačky v glute bridge. To znamená, že budeme ležať na chrbte s tým, že budeme mať nohy pokrčené a zadok dvihnutý od zeme. A budeme sa snažiť vlastne nohami odísť do vystretia nôh a zase pomaličky prísť naspäť akoby k zadku 10 opakovaní. Pri tomto druhom cviku je veľmi dôležité držať celý čas pevný stred, aby sme sa neprehýbali, aby nám kolena nepadali na zem a snažiť sa udržať zadok odlepený od zeme po celý čas. Tieto 2 cviky opakujeme 3 až 4 krát. Po tomto silovom okne nasledujú ďalšie 2 cviky, ktoré budeme opakovať opäť 3 až 4 krát podľa náročnosti. Prvým cvikom bude tzv. Lastovica, čiže akoby mŕtvy ťah na jednej nohe, s tým, že zadná noha nám bude vlastne kopírovať pohyb tela, čiže bude sa dvíhať od zeme a v ruke budeme mať vlastne nejakú záťaž a pôjdeme 8 opakovaní na jednej nohe, 8 opakovaní na druhej nohe. Pri tomto cviku je veľmi, veľmi dôležité udržať vlastne poriadny balans a pevný stred tela, s tým, že lopatky máme po celý čas zatiahnuté dozadu, aby sme sa neprehýbali. Druhým cvikom budú tzv. Spike push-ups, čo znamená, že sú to vlastne kliky, pri ktorých ale máme ruky viacej akoby pri nohách a budeme chcieť byť v takej striežke a robíme kliky s tým, že budeme chcieť vlastne dotknúť sa zeme nie hrudou, ale akoby hlavou a týchto opakovaní pôjdeme 10. Na záver tréningu zapojíme tradičné kardio so stredom tela. Budeme robiť 4 cviky, každý po 20 opakovaní. Prvým cvikom bude 20 výpadových výskokov, druhým cvikom bude 20 horoloziarov, budeme chcieť mať vystreté ruky a pevný stred. Tretí cvik bude 20 sekúnd jedna strana, 20 sekúnd druhá strana, tzv. Star side plank. Budeme chcieť byť pekne vystretí, držať lopatku zatiahnutú a byť pekne v jednej línii. Posledným cvikom bude 20 drepov s výskokom. Budeme chcieť držať peknú pozíciu vystretého chrbta, pevný stred a vyskakovať čo najvyššie. Sériu týchto cvíkov opakujeme tradične 3 až 4 krát a medzi cvikmi môžete oddychovať 30 sekúnd až 1 minútu.